nastúpal potom za mnou. Kto? Miško sa robí na mestské so mnou, nosákym. S nosákým? Mišo bude robiť za mňa potom. Áno, čo bude robiť? Pomáhať vodičovi? Šoferovať? Bude vypomáhať, he. Áno. Tu bol terabus. Bezáky? No. Taký druhý terabus bol tu. Nedávaš ho. Vôbec. Či? Hlúpa. Chceš dať Dallas? Prosím? Chceš mu dať šoferovi? Hej. Áno. Ja skúsim iba len. Skúsiš? Nič. Nedá nám na dým posýta pekne. Buď tolerantný. Čo si hovoril, prosím ťa? Nedá nám na posýta pekne. Divne som vidieť. Nemá spopolník tuto má Nie. manicky? Môžeš skontrolovať tam vzadu niečo. Dík, jaká 21 môže? Mercedes vzadu. Ideme na tento, ideme. Môžeme ísť na Ideme to ten. dať? Šupneme to? Tak utekaj šoferovi podať niečo. To je záhľad, to je Mercedes 21, idem s ním. No, čau. Čau.